To dokáže pomáhať v boji proti zmene klímy, chrániť prírodné zdroje Európy a chrániť a zachovávať vidiek EÚ. Dokážu to naši poľnohospodári, ktorí z pohľadu životného prostredia často stoja v prednej línii a vyvíjajú nesmierne úsilie, aby vyprodukovali dostatok potravín pre viac ako 500 miliónov Európanov a zároveň sa vysporiadali s negatívnymi vplyvmi meniacej sa klímy. Poľnohospodári zabezpečujú svojou prácou prínos pre verejnosť, pričom na tento účel dostávajú podporu z Európskej únie v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky SPP. Vďaka nedávnej reforme je SPP ekologickejšia. Jej cieľom bolo zabezpečiť lepšiu ochranu našej pôdy a kvality vody a zároveň chrániť biodiverzitu. Poľnohospodárom sa okrem toho odporúča, aby zaviedli ekologickejšie výrobné metódy, napríklad organické poľnohospodárstvo. Výrazné investície do výskumu a technológií pomáhajú poľnohospodárom zavádzať inovačné poľnohospodárske metódy, ktoré podporujú trvalú udržateľnosť poľnohospodárstva. Nová SPP podporuje šetrné využívanie našich obmedzených prírodných zdrojov. To má zásadný význam pre výrobu kvalitných a výživných potravín aj pre našu kvalitu života dnes, zajtra aj budúcich generácií. Spoločná poľnohospodárska politika Európy. Staráme sa o naše korene.